Krásne vás pozdravujem. Dnes tu mám pre vás jeden nový háčkovaný návod, alebo teda návod na háčkovanie takéto jednoduchej šátky od stredu, takto od stredu z cípu, háčkovanej vlastne, tak aby nám pozdĺžne vychádzali farby. Volá sa Sofia a použila som na ňu jednu z našich úžasných noviniek a s holografickým glitrom, ktorý je taký veľmi zvláštny, ako môžete vidieť, v každej farbe sa inak odráža a naozaj je veľmi, veľmi zaujímavý. Dodá taký väčší lesk k tomu, aj tým farbám, a z diaľky takto krásne vyniknú s takým melírovaním, ako keby ono to je, vidíte, také krásne farebné prechody to má. Voľným okom je to samozrejme ešte krajšie viditeľné. Takže jedno štvornitkové 1000-metrové klpko a vyšla takáto veľká krásavica, ktorá má stredovú šírku 90 cm a na dĺžku vlastne túto vrchnú preponu má 165 cm. Takže ak budete chcieť väčšiu, tak samozrejme väčšie klpko použiť. Z 1000-metrového vám vyjde vlastne takáto veľkosť. Je to naozaj jednoduchý opakovací vzor. 2 riadky sa nám opakujú a ukážeme si, ako si toto urobíme. Netreba nič počítať, pretože ten vzor vás naozaj sám krásne naviguje. Tak poďme na to. Ja dneska pre účely tohto videjka použijem túto obľúbenú Etrofil Punch. A má to 25 gramov a 70 metrov. Je to 100% mikroakryl a výborne sa s ním pracuje, pretože je taký fajný, hladký, veľmi sa dobre s ním aj hačkuje, aj pletie. Určite ho odporúčam nie len na samotné vyšívanie s tou tupou ihlou, ale môžete to kľudne použiť aj na háčkované a pletené projekty. Tak poďme hneď na to. Urobíme si magický kruh, zadnú predprednú a zadnú predprednú, alebo vlastným spôsobom, akým ste naučené, a ideme na to. 3 reťazkové očka, 3 a 2 dlhé stĺpiky urobíme do tohto magického kruhu. Toto nám bude tvoriť základ, z ktorého budeme vychádzať. Tento riadok, ešte tento následovný, bude špecifický, pretože ešte si len pripravujeme vlastne potrebný počet očiek na východziu pozíciu, takže toto sa nám ešte nepočíta do vzoru. 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky do prvého očka. Ešte stále to berme ako základ pre samotný vzor. Do nasledujúceho očka dlhý stĺpik a do tohto posledného reťazkového z týchto prvých 3 reťazok urobíme 2 dlhé stĺpiky. Áno, 2, nepomýlila som sa. Hovorím, urobili sme si základ, z ktorého ideme vychádzať na samotnú šatku. No a teraz už ideme na tie 2 riadky veľmi jednoduchého vzoru týchto krížených dlhých stĺpikov, ktorý ja mám tak strašne rada, používam ho v viacerých návodoch. Pozrite sa, ako krásne ukáže, keď ho robíte vlastne z lícovej aj rubovej strany. Až dokonca taký 3D efekt vlastne spraví ten vzor. No a v kombinácii s tým glitrom úžasné. No, ale aj bez glitru bude určite krásny. Takže poďme na to. Prvý riadok opakovacieho vzoru, lebo sú tu 2 riadky, ako som hovorila. Nič komplikované, nič netreba počítať a bude vás viesť samotný vzor. Takže prvý riadok 1, 2, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky do prvého očka. A ideme robiť krížené dlhé stĺpiky. Čiže nahodím si nitku, vynechám toto očko a do toho nasledujúceho urobím dlhý stĺpik. A nahodím si a vrátim sa a takýto krížený dlhý stĺpik urobím do toho vynechaného očka. To sú krížené dlhé stĺpiky. A ešte jedenkrát samozrejme. Takže vynechám
a do toho nasledujúceho očka urobím dlhý stĺpik, nahodím si a do toho vynechaného očka sa vrátim a urobím takýto krížený dlhý stĺpik. No a zostáva nám posledné očko, do ktorého urobíme 3 dlhé stĺpiky. Preto som hovorila, že ten predchádzajúci riadok je taký špecifický, pretože sme si potrebovali pripraviť základ na šatku. Od tohto prvého riadku, čiže prvý a druhý, ktorý budeme opakovať, už vždy aj do prvého očka, aj do posledného musíte urobiť 3 dlhé stĺpiky, 3 očka, aby samozrejme sme si zachovali ten vzor. No a druhý riadok je následovný. 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. A teraz do prvého očka dlhý stĺpik. A krížený dlhý stĺpik budem vždy robiť tak, ako ste už u mňa zvyknuté, vždy ponad 2, áno? Čiže nie klasicky nad tie krížené stĺpiky z predchádzajúceho riadku, ale pomedzi ne, čiže tam sa nám vytvorí vlastne ten krásny vzor, ktorý to robí. Systém je ten istý, nahodím si, vynechám očko do následujúceho dlhý stĺpik a nahodím si a urobím krížený dlhý stĺpik do toho vynechaného očka. A pokračujem, vynechám do následujúceho dlhý stĺpik a vrátim sa a do toho vynechaného urobím krížený dlhý stĺpik. A samozrejme ešte mi vychádza jedenkrát opakovanie, čiže vynechám očko do nasledujúceho dlhý stĺpik a do toho vynechaného urobím krížený dlhý stĺpik. Tu mám samozrejme posledné 2 očka, čiže tak ako sme začínali riadok s dlhým stĺpikom, aj ho končíme. To bude ten kontrolný bod v tom druhom riadku a do posledného urobíme 3 dlhé stĺpiky. Toto je celé tajomstvo Sofie, nič komplikované, naozaj vhodné pre začiatočníkov, pretože len reťazkové očká a dlhé stĺpiky a tieto 2 riadky, prvý a druhý, sa vám budú striedať. Čiže v prvom riadku robíme mimo prvých 2 očiek, teda prvého a posledného, do ktorého urobíme 3 dlhé stĺpiky, plný počet vlastne opakovaní krížených dlhých stĺpikov. Čiže tam žiadne očko vám nesmie zostať ani tuto na začiatku pred tými kríženými dlhými stĺpikmi, ani na konci. Ale v druhom riadku musíte vždy začať dlhým stĺpikom a aj končiť dlhým stĺpikom tú vzorovanú časť pred tými samozrejme poslednými očkami. Takže celé tajomstvo, prvý a druhý riadok opakujeme, až kým nám vystačí vlna. Už nech si zvolíte akúkoľvek, či čarovné klopko, alebo jednofarebnú, alebo nejakú inú melírovanú. A chcete si spraviť väčšiu šatku, ako je táto klasická z toho 1000 metrového klopka, tak toto je celé tajomstvo. Prvý a druhý riadok, naozaj vhodné pre začiatočníkov, nič komplikované, nič na počítanie. A takáto krásavica vám z toho vyjde naozaj veľmi zaujímavá, s jednoduchým plným vzorom, ktorá vám nechá vyniknúť samozrejme tú farebnú paletu, ktorú použijete v prípade takýchto čarovných klobiek. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ak sa chcete zúčastniť súťaže v Colorful Made Olympiáde, ktorá stále prebieha, to je s mojimi návodmi a samozrejme s materiálom od nás, tak pod videjkom si nájdete príslušné informácie. Vidíme sa, počujeme sa v nasledujúcom videjku a keď máte nejaké fotečky s mojimi návodmi, tak budem rada, keď ma označíte hashtagom Martina Supová Design alebo Colorful Made Shop. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a majte ešte krásny deň.